Ľudia, vítajte pri novom videu, tu je Superreal Stevie a dnes to bude opening. Tak, čakajte ešte chvíľku. Dobre, otvoríme, vidíte, je quest, tak máme gender čestku i tu. Tak, najprv tri čestka. No, môže byť legenda. No, nebude. No, mohla byť, už sa mi raz tak stalo. Dobre, a teraz legendary čestka, tak poďme na to, Mega Knight. Graveyard. Bojím tu. Kde ho mám? Tu je. To fakt. Fakt Gravel. To bola ubohá karta. Ktorú ani už vôbec nepoužívam. Či? Čakajte. O, tá v jednom deku legendárne mám. Tak, čaute.